Sneženie v noci potrápilo cestárov na strednom aj na východnom Slovensku. Najhoršia situácia bola na horskom priechode Soroška, ktorý museli niekoľkokrát uzavrieť pre všetky vozidlá. Problémy spôsobovali šmýkajúce sa kamióny aj popadané stromy. Pre nákladné vozidlá uzavreli aj priechody Donovaly a Čertovica. Plné ruky práce mali cestári aj cez deň. Na jednom z výjazdov bol aj náš štáb. Noc bola pre nás náročná, ale tak na to sme boli pripravení. Snažili sme sa hlavne udržať hlavné ťahy, čiže jednotky cesty, tie naše 4 kritické horské prechody. Takže Čertovica, Donovaly, Štúrec a Kremnické bane. Pomohlo im aj to, že polícia uzavrela horské priechody pre kamióny. Cestári nemajú voľno ani cez deň. K snehu sa pridal dážď a hrozí, že bude mrznúť. A tak sa dáme do pluhu a vyrážame smer horský priechod Donovaly. Práve na Donovaloch majú cestári každú zimu plné ruky práce. Na horskom priechode totiž pre zdroje pitnej vody nemôžu všade používať posypovú soľ. Potade to sa solí, tu je tabula, koniec chemického posypu, vypneme a odtade to sa už môže len drevo usypať. Ján Kiak je súčasťou tímu cestárov už vyše 40 rokov. Jazdí na pluhu so 4-metrovou radlicou a denne prejde aj vyše 200 kilometrov. Veľmi ma to baví. A robíte vy u cestárov aj zimu, aj leto? Áno. No a čo máte radšej? Zimu, určite zimu. Prečo? Rád pluhujem. Nadšencov a kolegov v jednom je viac. Tento rok majú banskobystrickí cestári dostatok pracovníkov, no mladých táto práca príliš neláka. Ja sa im ani nečudujem. Sadnúť do pluhu, ktorý má 30 tón a odšoférovať je to s výpetím všetkých síl. Takže my skôr vsadzame na to, že mladí ľudia sa postupne u nás naučia pracovať a postupne ich zaradíme. Banskobystrickí cestári sa starajú o vyše 2400 kilometrov ciest 2. a 3. triedy a o vybrané úseky ciest 1. triedy. A keď sneží, robia, čo je v ich silách. Stále sa šíria také vtipy, cestári zaspali, zima ich prekvapila. Čo vy na to? Nech si ide každý skúsiť. Najhoršie mám, keď napíšu neupravené cesty. Ale keď v kuse padá sneh, idete hore na Donovaly, idete naspäť, cesta je znovu zapadnutá. Čo by ste odkázali vodičom? Trochu ohľadu plnosti viac, keby mali. Martina Jančiarová, Slovenská televízia.